Siska ma eviduje ako tvojho bieleho koňa, ty chuj, a mám to od najvyššieho človeka. Vieš dobre, že ja som OK, a keď Siska ti povie také veci, ti klamú, lebo aj ja mám kontakty a nikdy mi nepovedali také chuviny. Pán Žika, pán Fico reagoval na to, že on nebude komentovať súkromnú komunikáciu. Predsa len naozaj vidíme, že táto pani bola na úrade vlády, ten pán je odsúdený mafián. Nie je čas povedať aspoň pardon zo strany Smeru? Ja si myslím, že pán predseda Robert Fico vyvodil svoju zodpovednosť v roku 2018, keď odstúpil z postu premiéra. Tým pádom aj svojím spôsobom vyvodil zodpovednosť. Koniec koncov aj voliči v roku 2020 nám vyjadrili svojou podporou, že nám znížili tú podporu na 18%. A zároveň treba povedať, že to bola naozaj súkromná komunikácia a dokonca aj nový šéf Slovenskej informačnej služby potvrdil, že predseda vlády, vtedajší predseda vlády nemal informácie o takejto komunikácii. Táto pani bola napríklad na rokovaní s pani Merkelovou. Mrzí vás to? Mrzí ma to. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.